Ahojte. V minulej časti sme sa zaoberali pauzou. Medzi ďalšie časové, výrazové, zvukové prostriedky patrí tempo a rytmus. V bežnej hovorovej reči máme každý iné tempo reči. Závisí od rozpoloženia, únavy, skrátka od situácie, v ktorej sa daný moment nachádzame. V umeleckom prednese môžeme tempo a rytmus využiť v náš prospech. Tempo reči je štylizačným prostriedkom. Môže byť vysoké. Má v sebe tvrdú hrču. V tej hrčine je clov, ako keby plávala vo veľkej kvapke vody. Keď sa k tej kvapke priblíži, vytečie jej voda z očí. Bezhlasá, tečí voda belasá. Mať tak hlas, zmohla by sa na pár fráz. Pravdu má, že sa radšej zadumá. Ten vodný val na riadny cval nad húmnom, vír nad obe dieťa. Tempo mierne. Sme tu. Povedala som, lebo som nevedela, čo iné mám povedať. A bola to pravda. Pred nami bola veľká brána. Nad bránou bol nápis Pracovný tábor Nováky. Tábor bol ohradený veľkou bránou a na vrchu boli vo veľkých klbách rozvešané ešte aj pichľavé drôty. Napadlo mi, že čo tam majú také cenné. Že to musia takto strážiť pred každým. To by sa tam chcel dostať bez povolenia. Zdržanlivé. Zasa si ma oslovil, lebo vieš, ja počkám na ktorýkoľvek vlak. Rovnako na ten, do ktorého nechcem, ale musím, ako aj na ten, ktorého nasledujúcu stanicu nepoznám. Zase si ma oslovil, lebo vie, že neuhnem pohľadom pred tvojou čmáranicou na hajzľových dverách. Každopádne iba zmena tempa, takzvaná agogika, z mierneho do dynamického, alebo opačne, znásobuje silu výrazu. Max Hausner zavrel obchod. Prikázal Marinke, aby sa vyzliekla. Nechcela. Hausner zvesil zo steny remeň. Preložil ho na poli. Kýval ním Marinke priamo pred očami. Marinka ustupovala. Krok za krokom. Potkla sa o lavor. Vyliala sa voda. Marinka spadla. Hausner ju niekoľkokrát udrel remeňom po pleciach. Marinka so slzami v očiach prosila o zľutovanie. Nechcem s vami zrešiť. Zmenou tempa recitátor kladie dôraz a zvyšuje pozornosť poslucháča. Zrýchlenie tempa je spojené s gradáciou. Pri rýchlom tempe, ktorým tvoríme naliehavosť alebo dramatické napätie, je potrebná dôslednejšia artikulácia kvôli zrozumiteľnosti. Rytmus je pravidelné striedanie a opakovanie zvukových prvkov. Vzniká striedaním prízvučných a neprízvučných slabík. Vo veršoch sa rytmická organizácia využíva ako výrazný a významný stavebný prvok. V prednese prozaických textov vzniká rytmus striedaním dôrazu a rýchlosti reči. Tak, ako to teraz robím ja. Je nenápadným prostriedkom, ale o to silnejším, keď spolu s pauzou využíva silu prekvapenia. Výkriky, bubon, tanec, hlad, smet, výkriky, bubon, tanec, more a obloha, ako boh s obrovskými modrými očami a v snehobielých tvaroch vábia veľa mladých a silných ruží na mramorové terasy. Je to osvietený oddych. S tempom a s rytmom sa stretávame v bežnej reči. Rýchle tempo je typické pre moderátorov napínavých športových zápasov. Pomalé prikázni. Recitátori a recitátorky môžu tempo a rytmus využiť pri tvorbe interpretácie vybraného textu.
Dbajte na tieto aspekty a verte, že váš prednes zatraktívnite. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás na budúce.